nemám toľko času, mám nádhernú ladvinku. Je to veľmi sexy, je to veľmi sexy. Hej, hej. My sme ju ani nestihli zachytiť, tak rýchlo dobehla. Hej, hej. Miška Čobejová, môj dnešný host, a vybrali sme si toto miesto, aj keď väčšinou tu takto nefúka. Kvôli tomu, že Miška sem chodieva často behávať, tak ťa naportujeme a ideme na to, zlato. Kúpiš si bazén a k tomu dostaneš ladvinku. Tak vidím, že s tebou o móde a o tom, ako si dať záležať. Čo si? To je úplne, ja mám dva druhy oblečenia. Mám toto, najlepšie oblečenie, v ktorom vlastne chodím celý deň potom, keď sa mi nechce prezliesť. A druhé je to mega slavnostné, ktoré môžem mať len raz. A to je všetko. Také... A prečo myslíš, že iba raz? Lebo už sa už je to také, že sa mi to potom, keď si to pozriem na internete, pletu akcie, keď mám tie isté šaty, že áno, presne, áno, je to blbosť, hej, úplná blbosť. Nie, to sa tak hovorí, že raz, ale väčšinou mi vieš, že mám rada také výrazné veci, že to, no, tak mi je to blbosť si to obliecť ešte raz. Hej. Ale vieš, ja chodím raz za rok, takže keď si raz za rok niečo kúpim. No ale teraz nechodíš iba raz za rok, teraz chodíš niekoľkokrát za rok, lebo si pred pár dňami odpremierovala tvoj film. Ja ťa tak obdivujem, prepáčte, ja sa ti musím pokloniť. Ale presne. Nepočúvaj, lebo, nie, lebo toto je bohovské, ja milujem ženy, ktoré si plnia sny, ja milujem ženy, ktoré sú akčné, ktoré proste nesedia doma na prdeli, ale ktoré keď niečo chcem, tak si to vymyslím a urobím. A ty si pre mňa v tomto úplne že brutálny vzor. Ty si taká istá, Jozef. Ale ešte som si nevymyslela film, ja ti tiško závidím. Ale to není vymyslie, to je 20 rokov príprav. Ešte to nejde takto, že ty si vymyslíš film. Najprv sa to musíš naučiť vlastne robiť, písať. Musíš byť pri každom strihu. Ja vlastne pred 20 rokmi som urobila svoj prvý dokument o ľuďoch, ktorí lietajú a robia si sami lietadla, ktoré som aj postrihala, aj ozvučila, aj všetko. A poslala som ho do sveta. Potom som robila 5 rokov na internet. To som tiež aj písala, vlastne produkovala. Potom som robila Pani dokonalú. A to tak, že som si za vlastné peniaze natočila pilot. Vieš, to nikto neprišiel, že ješ, ty si taká, poď, sprav film, alebo sprav a dáme niečo. Ti milión, dáme ti milión. Lebo nie. Ľudia si myslia, že tento náš chlebiček, že ono potom to krásne vyzerá, keď si v tých nádherných šatách, ktoré si oblečieš, lezrá. Ktorý furt kúkam, že jaká som v tom tučná. Miška, prestaň, ja však ty vyzeráš fantasticky. Lebo ja som vrcholne sebakritická, veď to poznáš, nie? Vieš čo, áno, poznám, ale poviem ti, že po 50-ke moja sebakritika sa rozplynula. Nikdy sa nerozplynie, nikdy. Vždy sa človek musí, bohužiaľ, na seba pozerať. V iných povolaniach to nie je. Aha. Vieš, si právnička, nemusíš sa stále so sebou konfrontovať, kde si, ako, jak hráš, či to je pravdivé, ako vyzeráš. Ale herečka, juj. Áno, tak je pravda, že teda nie len my sa musíme na seba dívať a teda to nejakým spôsobom riešiť, ale aj... Ja by som ostala v povinu, už keď hovoríme. Mal si teda dress code, ja by som si dala tiež tenisky. Hej, nie, práve ten protiklad je veľmi dobrý. Sme to mohli. Nie, ale chcem sa ešte vrátiť k tejto myšlienke, že vlastne aj ľudia a médiá nás kvázi posudzujú, alebo teda píšu potom, že čo si mala na sebe, či sa to hodilo, či si... Dosť stará, alebo keď vyzeráš dobre, tak úžasná, si vyzeráš na svoj vek dobre, potom nie si dobre. Aha. Fúj, ako zostarla. To sú proste bežné titulky, že je to taký neustály body shaming, ktorý sa týka všetkých verejných osôb. Je to strašné. Á, tak je to tak, jak to je, pozri sa. Zase nemusíme si to všímať, nemusíme to čítať. Keď vždy zúriš, že... To vlastne nevšímam. No dobre, tak akože s tým pribúdajúcim vekom, ja som čítala nejaké články, nejaké rozhovory, ktoré si poskytla. Tvrdíš, že si pripravená na ten vek, ktorý... Tie, dobre klamem, čo? Nie, ja som vlastne to tak myslela, že nebudem sa hádzať o zem. Vlastne, no čo, tak vek je vek. Každý vek má niečo pekné, aj keď neviem si teraz úplne rýchle spomenúť, že čo má pekné prechod, asi úplne, že nula. Nič, len tie zlé a potiš sa a v kúse máš nejaké vrásky a proste nič na tom není pekné. Možno, keď budem stará, to bude krajšie, že už budem môcť, vieš, sa na každého vykašľať, že si poviem, už som stará. Hej? No, nie? Ja neviem. Neviem. No, to ešte len bude, takže teraz práve prebieha prechod, ktorý je hnusný. Hnusný!
Áno, a zase akože má to svoje vtipné situácie. Hej, ktoré sme dali do filmu, že to nemáš vzdávať, že môžeš začať vlastne aj od začiatku a môžeš ešte nájsť lásku a môžeš. Je ja to... v to verím, pozri sa, ja som pripravená. Hej. Ja podľa mňa žijem to, čo je tvoja hrdinka. Ty to iba píšeš, lebo ty žiješ v krásnom vzťahu. Áno, tak krásnom vzťahu, to vieš, ako to je vo vzťahoch, že človek musí proste aj robiť kompromisy, aj byť odhodlaný, byť v tom vzťahu a nie je to také úplne jednoduché, ale vidíš, ja som vytrvalostný bežec, takže ja veľa vydržím. Fakt? Koľko tak zabehneš? No, teraz som fakt dlho nebehala, preto som aj využila šancu, že, lebo som mala veľa roboty, ale tých 5-6 kilometrov zabehnem. Dobrá si. Že? Ja 5-6 kilometrov prejdem. A ja sa snažím bežať, no. Ale niekedy aj viac, napríklad keď som v Tatrách a mám tam obľúbenú trasu na Popradské leso, kde v letných mesiacoch si stále pískam, lebo ako všetci Slováci bojím sa medveďa. Tak to je moja obľúbená trasa. To má 11 kilometrov, tam a späť, ale na konci je proste krásna scenéria Popradského plesa a pivo. A dole je to už z kopca, takže dole už idem tak lazy. No. Koľko nabehaš tak do roka? No, ešte to tieto moje hodinky nejako neukazujú, že koľko je to... No tak, vieš čo, keď bola pandémia, tak to bolo tak, že sme tam boli 4 mesiace v tých Tatrách, lebo sme nemuseli chodiť do školy. Ja aj učím na Zúške, ani ja som nemusela chodiť. A učila si cez internet? No, to, áno, herectvo. Áno, a ja som učila herectvo cez internet počas pandémie. To bolo už, keď som si zapla ten počítač, už mi bolo nevoľno, že čo teraz, no deti, a teraz etida, a teraz furt im to vypadávalo, veď vieš, aké to je otrasné. No ale tam som zabehla a zakráčala 400 kilometrov. 400 kilometrov, to mi hodinky prepač, ukázali. Prepač, na pani, ktorá má 50, je to výborné. 53. Ale to nemilimetričko, plus, minus, kosinus proste. Hej, no udržiavam sa, lebo ma, aj, vieš čo, aj ma to zbavuje stresu, ten beh. To je podľa mňa taká hlavná motivácia, že ja si pri tom oddychnem. Má to teda viac efektov. A hlavne teraz za tie 2 roky, čo som mala teda prácu s tým filmom, tak som behala veľmi intenzívne. Hej. Lebo toľko problémov, čo sa nakopilo a také to bolo strašne ťažké, že si ho musela som nejako zrelaxovať. Hej, 2 roky teda vznikal. A možno aj viac. Smolu nosíš ty, láska. Áno, áno, presne. Hej. Tento názov, ktorý je vlastne replika z filmu na konci. No, je to o láske. Veľmi o láske, takže všetci zamilovaní, aj nezamilovaní sa môžu ísť pozrieť. Ako keď sa niekto rachne do úplne divného človeka. Tak prečo nie, veď zase... Láska prichádza podľa mňa vtedy, kedy to tak najmenej čakáš. Že ty sa môžeš chystať a túžiť a potom to príde. Bím! Hej. S človekom to môže riadne zamávať. Hej. Ja som čítala niekde takú vetu, že každý človek by chcel žiť taký usporiadaný a pokojný život a pritom sa nevie dočkať, kedy do toho života vstúpi niekto, k tomu ten život prevráti úplne hore nohami a potom je to práve orechové. Hej, lebo ľudia sa nudia. To je pravda. Ľudia preto chodia do kina. Ja ju milujem pre jej cynizmus. A ja sa nudím, vieš. Ja som, že to je ťažké, ten film, to už nikdy. Uh-huh. Presne viem, že o 2 mesiace, že tak už som si zabehla, navarila, neviem čo. Mám to teda usporiadaný život, ne, ale kokos niečo. Akože niečo. Niekto šplhá, niekto, veľa kamarátok behá, majú normálne také, vieš, také dievčenské, že amazonky, že zabehnú každý druhý deň 15 kilometrov. Alebo ja také cyklisty. Nepoznám. Ja poznám. Mám takú športovú kamarátku, že hodinky sa mi pretáčajú a mám brutálne výčitky svedomia, že Saša už má odbehaných 15 kilometrov a ja ešte len káva a rozlipom oči, vieš. A toto porovnávanie, to je strašné. Je, ale motivujúce. Hej? No, ako v športe, hej. Tak v iných veciach vieš čo, neviem, inak ale... aj v iných veciach, ja keď sa pozriem na Jennifer Aniston, ktorá je teraz, neviem, či je o deň staršia alebo mladšia ako ja, tak vždy si hovorím, že
Jennifer, ťahaj ma, ťahaj ma. Čo robím v živote zle. Podľa mňa všetko dobre. Hej, to vieš, no tak to sú iné reálie trošku. Aha. Aj keď myslím si, že čím väčšia krajina, tým väčší tlak. Mm-hmm. Veľa ľudí, ktorí si tým aj v Amerike prešli, je to... My tu máme vlastne komfort a sme známi len tak pre nič za nič, teda mm-hmm. ja konkrétne. Mm-hmm. Ale tam je tých ľudí proste strašne veľa. Čím viac ľudí, tým väčší tlak. A nie každý aj možnosti sú tam. Hej, sú, no hej. Len keď na meter štvrtový hercov. No, akože táto krajina je fajn. Aj na podnikanie, aj na život. Aj na lásku. Aj na lásku, áno. Áno. Prepačte, keďže tvoj film je o láske, Maťko, prosím ťa, správ nám takýto krásny gíčový záber, že srdiečka. Ale vieš čo, ja by som takto išla. Áno, dobre, ty tam buď, dobre, posaď sa a teraz sa budem s tebou rozprávať o láske. Madvinka. Rozprávaj mi, prosím ťa, čo pre teba znamená láska? Všetko. Pre mňa znamená láska všetko. A ja si ťa pritom odfotím. Lebo láska, bez lásky, ako sa to hovorí v Evanjeliu, je to krásny citát, že keby si hovoril 1000 jazykmi, hovoril by si anielskými jazykmi a lásky by si nemal, ničím by si nebol. A to je najväčšia pravda. Musíš robiť s láskou vlastne všetko. Láska je to najpodstatnejšie v živote. Ja som strašne patetická. A takto je to so všetkým, čo robím v živote. Tak rozohním a potom dostanem. Trošku, aby som sa prebrala. A pamätáš si na svoju prvú lásku ešte? Ale jasné, to sa nezabúda. Ale láska nie je ako keby len zaľúbenie do niekoho. Mm-hmm. Ja som človek, ktorý vždy sa vrhol do lásky a na všetko som zabudla. A chcela mm-hmm. som dokonca odísť kvôli láske z vysokej školy, na ktorú som sa ledva dostala. Mm-hmm. Že nie ja, lebo môj frajer si neželal, aby som bola herečka, lebo to mm-hmm. bolo podradné. Mm-hmm. Tak ja, že áno, odchádzam a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže veľa nechybalo a bola by som na filozofickej fakulte. Mm-hmm. Tak hej, viem o sebe, že... Ale láska zároveň je aj veľmi zničujúca. Môže byť pre ľudí, ktorí sú citliví, ktorí veci prežívajú, mm-hmm. takže treba si zachovať trošku aj nadhľad a odstup. Mám milión všelijakých kamarátov, ktoré riešia lásku, rada to počúvam, ale hovorím si, že vďaka Bohu, že nemusím sa znovu do toho ponárať iba vo filme. Mm-hmm. Hej, a vo filme to je fajn. Je to príjemné. Ktorú scénu z tvojho filmu máš najradšej? Najradšej mám, keď Moniku opustí jej frajer, dobrodruh, ostane sama doma a robí všetky tie veci, čo ženy robia, keď ich niekto opustí. To znamená, pije víno, cvičí, alebo aj cvičí, aj pije víno, rumacka do vankúša, prejedá sa a tak ďalej. Takže táto scéna je. A ešte mám rada tú romantiku, že keď si niekde na mori s frajerom a mm-hmm. je to krásne, kým sa to teda nedodžube za každým nejakým iným spôsobom. Mm-hmm. Ale kým je to krásne, je to fajn. Takže vlahý letný večer, milí priatelia, ak chcete stráviť s niekým, koho máte radi, alebo s kým by ste chceli váš vzťah, urobiť si taký romantický večer? Áno, áno. No? Myslím si, že je dobre snívať o tom, aké by to mohlo byť. A tento film je presne taký, že si sadneš a si úplne v inej dimenzii. Mm-hmm. Niečo, čo by si vlastne strašne chcela. A ten čas ti vlastne prejde tak ako v živote, keď je niečo, že chceš, aby to dlho trvalo, tak mm-hmm. je to o láske, je to mm-hmm. o dobrodružstve a je to pre nás, pre našu vekovú kategóriu. Mm-hmm. Čiže hlavu hore nevzdávať to a niečo príde určite. Ženy, počuli ste to? Alebo nepríde, no. Jasné, že príde. Ja si myslím, že ten život si aj tak tvoríme sami, vieš. Že keď si povieš, že a už som stará, a už som, to najkrajšie je už za mnou, tak jasné, že je. Áno, je to asi tak, že nevzdávať sa, a aj o tom je ten film. Nemáš to vzdať. Hej. Ja poznám ľudí, čo majú, naša suseda má 87 rokov, mm-hmm. chodí dvakrát do týždňa cvičiť jogu, dvíha činky. Mm-hmm. Stále je optimistická, áno, veľa, veľa vína a tak ďalej. Ale drží sa vo výbornej kondícii. Aj moja rodina je taká, že netreba to vzdať. Treba si plniť sny, veď tých snov nikdy nie je dosť.
No, tak prosím ťa, poď na tento chodník slávy, cúvaj pred našou kamerou a ja ti budem klásť také možno... Cúvaj? Aj... Cúvaj. To je, že idem dozadu. Ale... Nie, normálne. Alebo Maťko bude cúvať? Nie, alebo tak výpad ideš robiť? Nie, môžem cúvať. Alebo Maťko bude cúvať? Maťko bude dobre. Cúvať. Tak my sa... Že... Tak poď ideme týmto dobre. Smerom. Míška. Áno. Čo sa ti na tebe páči? Že som strašne veselá kopa. Nie, som strašne optimistický človek. Uh-huh. Že, a mám takú vytrvalosť, že to som sa asi z kníh naučila, že vlastne nemáš to vzdať. Uh-huh. A nič nejde bez neúspechu, žiadny úspech. Uh-huh. Takže toto. Hej. Páčia sa ti moje výpady? Veľmi sa mi páčia tvoje výpady. Moje kolena ti tiško závidia. Hej. Lebo toto ja už akože úplne nedám. Ale už... nesnímajte moje kolena, lebo moji fanúšikovia mi povedali, že niečo si robte, pani, čo bude s kolenami, že máte ich zošuverené. A, áno, mám, a tu má také kráťasy, aby ste videli, že to není, že by som sa tu v sukni prechala na hambu sveta. Toto je... Mňa ano. Toto vždy tak, akože to je pre mňa také, že precitnutie do reality, jak tebe niekto od nejakého počítača môže napísať, že viete čo, robte s tými kolenami ano. Niečo, hej, hej. Akože čo budete. Aj som sa radila, že halo, dá sa niečo s kolenami, lebo človek chce vyhobiť, vieš. Ale ľudia nedá. Kolena to je proste... Sú krásne. Miška, ty máš tak krásne nohy. Áno, ale mám škaredé kolena. Kto mám... povedal? Ako sa volá tá pani? Ako sa volá tá pani? Niekde napíšem. Neviem. Je to jedno proste, vek nie, toto. Nohy môžeš mať krásne, ale s kolenami ani kolagén, ani operovať sa to nedá, že by ti... Možno v Amerike. Mm-hmm. Ale tak si hovorím, bože, no tak kolena. Tak ale... sa zmierim. Ale aspoň vidíš, jak sa beriem k srdcu, ako sprostá. Niekto ti niečo napíša, ty že hneď ideš plastickému. Mám hrozné kolena. Počila som si chodná. Že mi napísal, že fakt je to zlé, lebo som si ich tak odfotila, že vyzeralo to strašne. Uh-huh. Ale potom som došla na konzultácie, že no, nemôžem takto žiť s takými kolenami, tak prosím vás. A pani on... Vierka napísala, že s tým mám pani niečo Vierka robiť. Hnúšte a on pozrel na moje nohy, že ale vy to nemáte vôbec. A hovorím, no dobre, to takto nevyzerá, mm-hmm. ale na fotke to je strašné. Mm. No ale nič som nespravila, ospravedlňujem sa. Kolena. Nepozrie, ale robíš výpady, beháš, staráš sa o seba. Tak čo sa dá robiť? Hej, Miška, čo sa ti tak vo všeobecnosti páči na ženách? Ježi, ja mám strašne rada energické ženy, mm-hmm. ale to asi aj ty. Ja mám hrozne mm-hmm. rada, keď žena to nehodí flintu do žita mm-hmm. a keď je zábavná, je mm-hmm. s ním sranda. So ženami si vždy človek oddychne. Ja milujem ženskú energiu, ja milujem, keď sme také akože babince a tak. Akože mužov milujem tiež, aj mužská spoločnosť. Ježiš, my sme na bežeckom chodníku. Hej, to je, ja by som zúrila. Že ja mám teda rada aj spoločnosť mužov, všetko, ale keď sme taká dobrá babská konštelácia... No, to je najviac. Mm. Lebo si môžeš povedať, čo vlastne, čo máš na srdci, môžeš sa vyliať, môžeš sa zasmiať mm-hmm. a je to úplne niečo iné. Ja, tieto moslimské krajiny, oni to majú niekedy ti fajn, že muži v jednej miestnosti, ženy v druhej. Nemalo by sa to miešať. To je proste iný vesmír. Akože niekde by sa to malo iba spojiť a aha. potom, že radšej oddelenie. Uh-huh. Vieš čo, logiku to má. Viem si to predstaviť, lebo v podstate, veď v praxi to tak ja aj ako keby aj mám. Hej. Že vlastne keď sa stretávam, tak sa stretávam s kamoškami. No. Alebo potom zase s kamošmi. Ja tiež ano. Tento vesmír úplne nemixujem. Spájať to, hej. Čo sa ti páči na mužoch? Na mužoch sa mi páči, počkaj, teraz si musím spomenúť, že existujú muži vôbec, akože je to náš protipol, ale ja som sa ti v živote nad týmto nezamýšľala. Je to mm-hmm. vlastne asi iba intuitívne sa mi muži páčia. Nie nejako, presne to je to, že mm-hmm. ja viem vysvetliť, prečo sa mi páčia ženy, ale prečo sa mi páčia muži, mm-hmm. to vysvetliť asi neviem. Mm-hmm. Asi len tak sa mi páčia, že, hej, že sú. Ale, dobre, dobre, čiže... Čo sa ti na nich páči? To, že prosto sú. Áno. Hej. Keby neboli, asi by to bolo smutné. Bez mužov? To by sme možno sa ani nemalovali. Ale ani sme... práve, že ja sa nemalujem kvôli mužom vôbec. Uh-huh. Vlastne kvôli mužom nerobím nič. Vlastne robím všetko kvôli iným ženám. Uh-huh. Aby mali čo závidieť. Nie, tak, nie. Aby, ja sa iba konfrontujem, že, uh-huh. aha, že
a ma to inšpiruje, že ja takto a kamoška krásne namalovaná, oblečená a ja hovorím si, že ej, musím ja niečo sa, si aj dať niečo pekné na seba a to, ale kvôli mužom to nerobím vlastne. To som možno robila, keď som mala 20, že ma to bavilo, ale, ale tak nech ma zoberú taká, aká som. Ešte, ja som raz sa venovala takej téme, že ako pomôcť mladým dievčatám, aby sa nenechali tak týrať tým porovnávaním a sociálnymi sieťami a tým, že vlastne tam je to všetko také vyretušované a ideálne a krásne. A oni potom, tie mladé dievčatá, túžia po plastikách už 15 a nejedia poriadne a tak. A čítala som o tom takú publikáciu, že ako toto zmeniť, ako tie dievčatá vlastne motivovať k tomu, aby sa akceptovali, a krásne bolo, že najprv sa musia začať akceptovať mami. Že pokiaľ tá matka ráno vstane s tým, že ježi, aká som už stará, ježi, aká som už tučná. Takže vlastne tam sa to celé tak nejak do toho dievčaťa nakóduje a potom už tie časopisy a to ostatné, a ten Instagram a sociálne siete to už potom len tak prikrmujú. Miška, aká si mama? Podľa mňa som výborná mama. Myslím si, že to je jediné, čo sa mi podarilo, akože na 100%. V všetkom ostatnom som musela bojovať a zlyhávať. Ale a ja teba obdivujem, aká si mama, ako máš, aký máš vzťah s dcerou, lebo tak to vidno do diaľky, jasné, hej, sú tam, sú to iní ľudia. Aj po sebe naziapem. Áno, však aj to na Instagram nedávam. To vystrihnem. Daj takú sériu, iba zjapanie. A toto už nerobím inač. To som robila pri staršej dcere, že som sa rozčulovala za neporiadok v izbe a keď načas nevyložila umývačku. A teraz to takto prekročím. Je mi to jedno. A viem, že to decko nezmeníš, že ona si neuprace, nebude to mať, kým bude doma. Uprace si, až keď bude bývať sama a nebude mať miesto ani jednej čistej gaťky doslova. A nebude mať miesto, kde si ani lahnúť, lebo všade budú veci. Tak potom si uprace. Inak toto je podľa mňa krásny námet na film. Že ako deti neupratujú. To tak ako, že mama a dcéra, vieš, hej, že, lebo tak ako je obrovské množstvo krásnych humorných situácií medzi mužmi a ženami, tak aj medzi matkami a ich deťmi, a to teda väčšina z nás pozná. Tak je to s tým krásne taká úloha, vieš, že za ktorú nevďačná vychovať deti, nikto ti za ne nezaplatí, a vlastne frustrujúca celoživotne a stresujúca. Stále sa bojíš, stále proste všetky ostatné úlohy, ktoré človek má v práci, sú ako keby v porovnaní s týmto, že nič. Najťažšie, naozaj najťažšie je to decko vychovať, aby bol slušný človek, dobrý človek, aby nemala nejaké problémy, a to ťa proste zamestná. Ja som sa tak minule zamýšľala nad tým, lebo ja som tak jemne šmrcnutá workoholizmom, hej? Fuj, Zuzana, to je škaredé. Pekne som to pomenovala, idealizujem si samu seba. Ale som tak zamýšľala sa nad tým, že možno naozaj tie reálne situácie a problémy v živote, že sú tak vyčerpávajúce, lebo sú tak nepredvídateľné, že potom radšej idem do roboty, ako by som mala niečo doma riešiť, vieš? Hej, no, robota je, áno. Tak, robota je robota. Robota je únik. Áno, robota je vyslovený oddych. Čím viac roboty, tým si lepšie oddychneš. Aká si gazdinka? Asi dobrá. Vieš čo, teraz čo si rada váriš? Teraz si to užívam. Najradšej mám, ja varím skoro každý deň, lebo my sme vlastne s mužom doma celoživotne, takže sa stravujeme doma. Prepáč, tvoj manžel Ivan Čobej, výtvarník, ktorý vedie firmu Brick? On je spolumajiteľom a dizajnérom. Áno, dlhoročne, čiže, už 30 rokov. Nábytok, čiže umenie je u vás, zase sme na tom bežeckom chodníku. Ježiš, no. Umenie a aj teda to výtvarné, aj teda to dramatické sa u vás vo vašej rodine tak nejak spája. No je to fajn, že sme príbuzné povolania, lebo ono sa tak hovorí, že protiklady sa priťahujú. My sme dosť rozdielni v iných veciach, ale tá tolerancia k tomu povolaniu, ja k jeho bohemstvu a on k môjmu hraniu, že ťa to niekedy úplne pohotí a vlastne doma nerozprávaš, len proste rozmýšľaš a si dosť mimo, tak na to musíš mať pochopenie, to ekonóm alebo lekár, aj takého frajera som mala, to nemôže pochopiť, že čo to je. Že musí... Ťažko sa to chápe, áno, to je pravda, hej, že oni sa aj snažia, hej. Však aj ja som mala niekedy nejakých frajerov, ktorí boli z úplne inej branže,
oni si aj myslia na začiatku, že tomu rozumejú, ale potom zistíme, že vlastne nemajú šajnu a že to tak nejak nevedia tolerovať. No. Dobre, skočila som ti do reči, varíš každý deň, ale čo varíš najradšej? Lebo vieš, ja milujem tie recepty, tak daj nejaký tvoj obľúbený, rýchly. Vieš, buď čo? Ako Giska. To je oňo, ako sa hovorí v našej hre. No, ja mám rada rýchle jedla, samozrejme. Milujem cestoviny a milujem také tie rúrky talianské. To by som mohla jesť každý deň ako Taliani, ako predjedlo. Takže to mám rada. To je strašne jednoduché. Nadžubeš do hrnca tie rúrky na nejakých 10 minút, nakrieš si cesnak, cibulu, posolíš, pokoreníš, bazalka teraz je čerstvá, bazalka teraz sú čerstvé paradajky, že urobíš si takú omačku a potom to celé zmiešaš a posypeš parmezánom. Mňam. Najlepšia vec na svete, za 10 minút je to hotové. Ale mám rada aj brinzové pyrohy, to už nie je 10 minút, ale to je také zimné jedlo skôr. Áno, inak aj ja rozlišujem zimné jedlá, letné jedlá, aj zimné drinky, letné drinky. Hej. V lete biele víno, v zime červené. Ty ešte radšej pivo alebo vína? Vieš čo, na Popradskom, keď dobehám, tak pivo, ale... Na party prosecco. Vieš čo, áno. Snažím sa, vieš čo, menej piť, lebo neviem, či nie som alkoholička, keď pijem každý druhý deň pohár vína. Tak som s tým prestala, lebo som si zistila, že jak je to fajn, že sadnúť si v záhrade, dať si pohár vína a potom, že to je v poriadku, že nie každý deň, ale každý druhý. A navyše, keď točím alebo niečo, poznáš to, ráno oči, no, opuchnuté. Kámoška mi teraz povedala, že počuj, vieš čo, ja som v prdeli. Ja mám intoleranciu na biele víno. Ja mám alergiu. To je koniec. Hej, presne, že Ježišmaria, čo teraz? Ale teraz vsúka. Ja by som veľmi pekne poprosila, ak nás sledujú aj nejakí novinári, ktorí z tohto budú chcieť načerpať nejaký obsah. Keby ste toto zobrali, prosím pekne, v tom vtipnom kontexte, aby nevyšla titulka, že je čobejová alkoholička. Áno, to si lebo... píš, že teraz si dala dobrý návod. Tak možno to teda vystrihneme, lebo musím povedať, že niekedy táto netolerancia, ktorú majú vo svojom povolaní ľudia, ktorí píšu nejaké články, ma tak zraňuje a cítim za tých mojich hostí trošku aj zodpovednosť. Vieš, že nechcem, aby sa vytrhávali veci z kontextu, lebo ak si niekto pozrie náš rozhovor, tak táto téma, aj to, ako si to otvorila, bude jasné, že to je s nejakou miernou nadsázkou a že to je v takom tom krásnom dievčom zdieľaní, ale keď to vidíš na titulke niekde vytrhnuté z kontextu, je čobejová alkoholička. Ano. A použijú síce citáciu... Utápa svoje dlhy v alkohole, aby som dala ešte. Wow! A je to tam. Hej, a ľudia, že ha, tak je treba, nemá sa toho púšťať. No ty si zobrala, a teda vrátime sa naspäť k tomu filmu. Sadneme si, ľahneme nie, si. Tu je slnko. Tu. Tu, ideme sem na lavičku. Poďme na lavičku. Môžeme teda ísť na poďme na pláž. Poďme na pláž, hej. Otváram svoje pripravené otázky. Áno. Ktoré ročné obdobie máš najradšej? To je otázka. Mám rada prázdniny, leto. Oh, yes. Čo považuješ za najväčší modný prehrešok? Bože, ja toto práve, ja neriešim oblečenie ľudí. Super. Tvoja obľúbená kniha? Vieš čo, ja mám rada všetky knihy, ktoré sú o vesmíre a kvantovej fyzike. Pritom si nejako naozaj najlepšie oddychnem, keď študujem interferenčné obrazce. Zaujímavé. Kto by to povedal do herečky blondíny? Ale sú také herečky, jedna taká americká hviezda, ale neviem meno, aj tiež som čítala o nej knihu. Vymyslela vo voľnom čase jeden veľmi zložitý mechanizmus založený na báze fyziky, taký patent, ktorý nechceli uznať, lebo je herečka. Že, ináč, stretávaš sa s predsudkami, že jasné, lebo si herečka? Jasné. A máš blond farbu vlasov? Áno, všetci sa ma pýtajú, že aj tak ty stále hráš, že? Ježe, no jasné, hrám stále, od rána do večera hrám. A prečo sa ťa... No akože, čo si myslíš, že keď som herečka, tak vlastne nie som sama sebou, aha, lebo proste musím stále hrať, lebo mám na to papier. A ja vždy hovorím, že ja hrám len za peniaze, priatelia. Tak zahraj niečo, to je také dobré, nie? Tak taká zaplať, obľúbená, zaplať! Že zahraj niečo. Ako primášovi, vieš, stovku na čelo, hraj! Hej, je to áno. Je to veselé. Je to divné. Dobre, čiže knižku máme. Áno. Tvoja obľúbená kapela?
Vieš čo, ale to sa zhodneme, že sme prišli na chuť Harry Stylesovi a teraz ideme s Taničkou na koncert do Viedne 8. júla. Áno, my sme boli minulý rok na Harry. Je to veľký zážitok. Je, že? Hej, hej, hej. Ja sa strašne sa teším. Ja som nevedela, kto je, netušila, ktoré... To je Harry Styles, ale Tanička ma nabrifovala, že musíme ísť. Ale moja obľúbená kapela je Queen, hej. Áno, áno. Tak aj moja, aj ABBA, no. Áno, aj ABBA, hej. Aj ABBA. Čo s tým narobíš? Koho rada sleduješ na sociálnych sieťach? Alebo čo, akú stránku? Sledujem NASA stránku. Uh-huh. To je moja obľúbená. Teraz vyzerám ako, že sa tu nejak... Robím zo seba niečo iné, prečo? Ale naozaj... že ale moc sociálne siete nesledujem. Mm-hmm. Keď iba tak, čo mi tam vybehne. A kolegov samozrejme sledujem. Mm-hmm. Musím sa priznať kolegov, čo nemajú príliš veľa reklám, kým sa prehryziem cez všetky reklamy, tak je to náročné. Mm-hmm. Takže takí, čo nemajú žiadne reklamy, prípadne. A sledujem filmy, sledujem stránky distribútorov. Mm-hmm. Ak by ťa chceli nájsť ľudia na sociálnych sieťach, tak... Ako tak Michaela Čobejová aj s takou fajkou. Lebo je viacero profilov, ktoré sú, sa volajú Miška Čobejová, Čobejová neviem čo. Čiže z modrou... Je tam taká modrá vec. Áno, som to ja. Práva. Obľúbený film? Interstellar. Neprekvapuje ma to. Bez čoho by si si nevedela predstaviť svoj život? Bez detí. Kam by si radšej išla, do Prahy alebo do Paríža? Ako natrvalo? Nie. Na chvíľu. Na chvíľu? Podľa mňa Praha. Uh-huh. Keby sme teraz išli do kaviárne, čo si objednáš? Kávu alebo čaj? Kávu. Otázka. Maďatej. Sneh alebo piesok? Piesok. Vlak alebo autobus? Vlak. Páčia sa ti viac muži v tričku alebo v košeli? Košeli. Uh-huh. Kto ťa v tvojom živote najviac ovplyvnil? Rodina. Uh-huh. Dostala si nejakú dobrú radu, na ktorú často myslíš? Dostala som... veľa dobrých rád, na ktoré sa snažím zabudnúť. Čoho sa najviac bojíš vo svojom živote? Že sa niečo stane deťom. A z čoho máš najväčšiu radosť? Keď sa nič nestane a sú šťastné. Hej, hej. Ty už máš vlastne jednu dceru dospelú, tá študuje architektúru. Nie, už je architektka. Už je architektka. Ona už doštudovala? No už dávno, no. Ježiš, to tak. Bola v Londýne 2 roky už. Prepačte. 4 roky je v Bruseli. No. Čak aj ty máš, my máme vlastne podobne vekovo áno, deti. Áno, Bože, veď aj môj syn doštudoval pred x rokmi. Veď áno, veď my máme no, v rovnakom veku. Lebo my sme odvážne a rodili sme už na vysokej škole. Áno. A bolo to perfektné, lebo ja si myslím, že ľudia by mali mať deti, keď sú mladí ešte, keď sa vedia prispôsobovať. Ja viem, že dnes je tá tendencia, že počkajme, kým budeme mať autodom, vílu, firmu a potom to tak vyzerá. Čo ťa dnes ešte čaká, Miška? Vieš čo, dnes dúfam, že nič. Normálne dnes mám prvý voľný deň. Včera som odovzdala v škole vysvedčenia. Dorobili sa titulky na film. Film ide do sveta, ide do Brazília, do Talianska. Takže to ma čaká, že si oddychnem dnes. Budem variť niečo dobré a budem sa tak motať a užívať si tú normálnosť, lebo ja mám rada takú normálnosť, takú obyčajnosť. Aj ty si celá taká normálna, taká krásne obyčajná, veľmi sa mi to páči, no, aká si. To nevidíš do mojej hlavy, tam je, že... To nevadí. To, čo sme videli, zanechalo tento vonok, dojem. A to, čo máš vo svojej hlave, s tým si žiť, ty. Áno, toto je najťažšia práca, preto chodím aj behať, lebo moja hlava nevie vypnúť proste. Nej. Moja hlava má celodenný orchester a ohňostroj a milión nápadov a jeden a ja niekedy som šokovaná, kde tá moja hlava skončí, neviem, či to máš aj ty. Jasné. Že je v špirála jasné. Myšlienok a že trrrr a zrazu som neviem kde, takže táto psychohygiena je dosť dôležitá, ale som rada, že pôsobím normálne. Ďakujem. Ja mám strašne veľa nápadov, že ja by som aj potrebovala niekoho, komu to budem iba tak diktovať, že toto zapíš, vybav to, vymysli to, urob to. Hej, studnica nápadov, že? Najhoršie. Ale ty s tým neotravuješ celú republiku ako ja, že a teraz som urobila film, tak choď, lebo ja som hyperaktívna a potrebujem, aby ľudia chodili proste na moje nápady. Ja sa veľmi teším, že si ten film urobila, teda nie len ten, ale aj to, čo si vytvorila predtým.
Ďakujem, Miška. Vás teda pozývame do kina. Smolu nosíš ty, láska. Verím teda, že slovo smola zostane iba v názve filmu. Aj pre vás. A tak si užiť dnešný deň. A... Tak ďakujem pekne. A nech tak sa dári všetkým tvojim nápadom. Áno, chvíľku pozorujme tieto kačice. Ja to milujem, toto. Ale oh, niečo chcú, pozri. Potvory vychcané. Čaute.